Pomaličky sa blížim ku kostoličku, kostoliku svätého Ladislava. Je tu prameň. Paráda. Aha. Žlaby, keď sa ešte napájal dobytok. Jak sa tu pásal. Kto vie, či kravy, ovce, alebo čo tu bolo. Netuším. Jak hore na Silickej planine. Nie na Silickej, na Plešiveckej. Tiež taký dlhý válov tam je. Tuto je krásne vyteká. Aha. No a tam už vidieť jemne kontúry kostola. Budete možno prekvapení, čo je to za kostol. V živote som taký nevidel. Však je týždeň, ale kade chodím, nikde nikoho. Aha, pečiatka. Aha. Dobre. Tuto je zatvorený pramen, tuto vyviera. Smerovník pozrieť. Ladislavova vyvieračka. Jasovská jaskyňa, tam sa nikdy nebol ešte. Debrač 3,3, Hačava. Hačava. Moldava, stadiel idem. No. Čakaj, urobím taký špeciálny prestup. To je kraj okolo. Býva tu veľa ľudí, že vraj. No, a tu je to. Kostolík vyzerá asi takto. Zvláštny, že? Vidíš, tak si sa sem nakoniec dostal predsa. Ó! Toto čo? Ľudia. A to vy nevidíte, čo sa mám tu deje s kostolom. Joj. Toto mi je ľúto, že sa vybuduje. A potom sa to už neudržuje. Aj natrať by sa to mohlo. Toľko ľudia sa tu sem dostavia na púď alebo na čo? Pozor, zákaz vstupu. Pozor, zákaz vstupu. Rekonštrukcia kostola sa budeme vykonávať na jar. Paráda. Dobre. Takže tak toto vyzerá. Som v časti, kde bola veža. Zákaz, nezákaz, idem. Ešte drží. S kým povedať, že to, ale radšej nie. Človek nikdy nevie. To by sa teoreticky mohlo poďme z tejto strany. Takže ho idú opravovať. Paráda. Fajn.
No dobré. Oltárik je. Köszönöm. Zuzka, ďakujem. Zuzana, ďakujem. Aby ještě Zuzana, paní Mlinárově, bola, to by byla sranda. Jaký růženec velký. To větší jsou si stolpy len postavené.